Ja vás všetkých srdečne vítam na 75. výstave v poradí, ktorú robí Rotary Club Zvolen spoločne s ďalšími organizátormi, ktorí sa podielajú na týchto aktivitách. Srdečne vítam medzi nami autora, pana Vaňasa. Ktorý prijal naše pozvanie a doniesol krásnu sériu karikatúr, ktoré tu nám môžete vidieť. Prečo sme vlastne zvolili tento druh výtvarného umenia? Určite viete, že židovská obec v priebehu roku oslavuje zhruba 7 až 8 veľkých sviatkov. Jeden z veľkých sviatkov je Púrim. Ten Púrim bude teraz koncom marca a toto je naša oslava tohto sviatku, okrem iných samozrejme. Takže dovolte, aby som vás čo najsrdečnejšie ešte raz privítal a dal slovo Láncovi, ktorý je človek, ktorý sa spolupodiela na organizovaní výstav, ale okrem toho dneska vás on hostí košer jedlom a pitím, ktoré tu má po mojej ľavej strane, po vašej asi pravej. Takže potom, nech sa páči, ste srdečne pozvaní. Takže, Roland, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Dobrý deň, prajem. Nebudem veľa hovoriť kvôli tomu, že všetko je povedané na karikatúrách. Štefan, páne povedať ja. Štefan Vaňas sa narodil v roku 1961 v Prešove, ale už od roku 1992 žije a tvorí v Sládkovičove. Tomu sa veľmi teším, že je z toho, žije v tom meste, kde ja. Čo sa týka karikatúr, nepodpisuje sa menom Štefan Vaňas, ale Goles, čo je v jazyku jidiš, exil alebo vyhnanstvo. Každá karikatúra, na ktorú sa pozriete, niečo povie. Je tam človek, ktorý niečo robil, ale je tam aj niečo plus, bonus. A jednoducho, keď si pozriete, nebudem veľa hovoriť, ale po mojej pravici sú vystavené karikatúry židovských osobností zo Sládkovičova a z Galanty. Za mnou je z Banskej Štiavnice. To bude hovoriť, dúfam, pani Nemcová. Ide o to, že je pán Kufner, barón Karl Kufner, je tam znázornený. Keď sa pozriete na karikatúru, je tam jeho podoba, ale nakoľko bol majiteľom svetoznámeho cukrovaru Sládkovičove, keď sa pozriete na ňo, tak je celá výroba cukru je tam. Čiže stonky hore, tvar repy a potom je tam kockový cukor. Čiže je karikatúra a čo robil? Čiže pán Vaňas všetko dá do tých karikatúr, aby smotnil celý život tej osobnosti. Tam na kraji, tam je Melachem Kálish, je tam jeho karikatúra aj zo synagógou, to je z toho dôvodu, že Menke, ako ho volali familiárne, Menke Kálish, bol 40 rokov predseda židovskej náboženskej obce v Galante pred vojnou a bol najbohatším Židom. A všetko, čo bolo v Galante židovské, tak polovicu on financoval. Čiže naznak toho, že aby urobil karikatúru a naznak bohatstva, ktoré mal, tak tam dal aj tú galantskú synagógu. Čo sa týka karikatúr, deformácia jednotlivých tvári nie je na zosmiešnenie, ale práve naopak. Tým sa líši karikatúra od satíry. Môžem povedať toľko, že táto výstava je štvrtá v poradí, všade, si myslím ja, mala veľký úspech. Dúfam, že aj tu vo Zvolene, doteraz v najväčšom meste, kde vystavuje, bude mať taký istý úspech. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne.
aby sme mali postupnosť a otáčam sa na Beatku Devcovú, ktorá otvárala pred nejakým časom túto výstavu v Banskej Štiavnici. A ona ju ešte vylepšila tým, že o každom autorovi napísala niekoľko veľmi zaujímavých postrehov. Ja jej touto cestou veľmi pekne ďakujem, že posunula tieto jej veľmi zaujímavé informácie aj nám a ďalším. A zároveň ju prosím ako človeka, ktorý má blízko k tejto tematike, aby tiež povedala pár slov, tie, ktoré sme sa dohodli. Ako rozkážte. Dobrý večer, dámy a páni. Ešte taký skorý večer. Ja by som si dovolila pokračovať líniu, ktorú načítol teda to kolega Roland, pán Lanc. A dovolím si povedať pár slov teda o tom, čo tá karikatúra je. Karikatúra je dielo, výtvarné dielo, ktoré hyperbolizuje nejakú povahovú alebo fyzickú črtu. Nie je to ani deformácia, tak ako správne povedal Roland, nie je to deformácia ani charakteru, ani kritika. Je to práve niečo, čo autor vidí ako výrazné na človeku, na osobnosti. A možno nášmu laickému oku je to často neviditeľné a práve karikatúra prináša ten moment do našich životov, keď sa pozrieme na ňu, tak vidíme presne to, čo je možno zastreté takým tým všeobecným okolitým ruchom a pochopíme, čo je dôležité pre danú osobu, čo je pre ňu významné a čo autor v podstate aj chcel zobraziť. Ja som dnes tu naplnená radosťou a zároveň aj závisťou, pretože vidím, že oproti výstave v Banskej Štiavnici tu pribudli ďalšie nádherné veci. A závisťou toho, že teda sme to nemali v Banskej Štiavnici, tak dúfam, že niekedy si budeme môcť zopakovať zase druhý diel takýchto karikatúr. Čo je úžasné na tejto výstave je, že zobrazuje hviezdy nielen pop-biznisu, alebo show-biznisu, ale sú to tu duchovné celebrity celého ľudstva, nielen židovské duchovné celebrity. Je tu Albert Einstein, je tam Woody Allen, je tam Annie Leibovitz, ktorá je dámou fotografkou. Je to dáma, ktorá prelomila tabu vo fotografovaní. Je to žena, ktorá začala fotografovať Demi Moore, keď bola tehotná, určite si pamätáte tie fotografie. A tým priniesla opäť do sveta fotografie niečo nové. Sú tu rabíni, sú tu hudobníci a je tu môj milovaný Dežo Hoffman, pán Hoffman, ktorý pochádza z Banskej Štiavnice a je dvorným fotografom Beatles, Marilyn Monroe, Franka Sinatra. A v podstate on je tým pánom, ktorý priniesol Beatles na svetlo sveta. Nebyť jeho a jeho nadšenia z dopisu fanúšičky napísanom na ružovom papieri, tak možno by Beatles skončili v Liverpoole a nemali by sme zážitok z takej skvelej hudby, ako prinášali. Máme tu aj moje životné lásky literárne, pána Isaaca Baševiča Sigiera, ktorý teda, a Chaima Potoka, ktorí sa preslávili svojimi literárnymi dielami po celom svete. A máme tu úžasnú herečku, Barbaru Streisand, zobrazenú teda tak, ako v významnom filme Gentle, kde mladé židovské dievča bojovalo o svoju túžbu naplniť si vzdelanie, ktoré v tom jej vtedajšom svete ešte nebolo možné. Barbara Streisand takisto povedala veľmi významnú vetu, že ako náhle sa stanete celebritou, ste mŕtvi, pretože vás zabalzamujú fotografiami, novinami, informáciami. A tu máme takú mimoriadne čarovnú, krásnu a všetkým priateľnú formu balzamovania a ja za toto veľmi pekne ďakujem pánovi Baňasovi, že je takéto krásne veci. Ďakujem, Radka. A teraz prišla na vás. Mi sa páči. Vidíte taký dobrý. Bernard Palamut raz vraj povedal, že každý človek je živ, len nie každý o tom vie. Títo ľudia, čo sú na tých obrázkoch, my vlastne sprostredkovali židovskú skúsenosť a najmä židovský humor, ktorý je svojimi
vyznením taký špecifický. Je to jeden, by som povedal, z mála národov, ktorí majú národný humor. Arabský humor neexistuje. A ak, tak má veľmi vybušnú pointu. Ďakujem vám za vašu účasť a cítite sa tu dobre. Ešte to celé nekončí, ja by som poprosil autora, keby si vybral farbu. Zelenú. Takže táto zelená. Modrá je zdravská. Mi sa páči. Pustené, 75. výstava je otvorená, nech sa páči, pozrite si a buďte takí láskaví, napíšte nám nejaký odkaz do kroniky, ktorá je po vzadu pri tom zrkadle. Takže vítajte a dobre sa cítite. Hor sa na stoli.